Takmer 40 betónových dlaždíc odsudzili v uplynulých dňoch zatiaľ neznámi zlodeji z Mlinského náhonu pri bývalom kúpalisku. Poškodili tým časť trasy, ktorou sa z rieky Chvojnica privádza voda do zámodského rybníka a vodných valov. Asi pred týždňom pri obchodske sme zistili, že chýbajú dlaždobné kosky konkrétne za kúpaliskom, tam, kde je vydláždený táto stoka Mlinský náhon. A chýba tam 36 kociek, boli odsudzené pravdepodobne, myslíme si, že v nočných hodinách. A nie je o to, že je veľká cena tých kociek, ale je to pracné a tieto kocky opätovne zohnať. Ja by som chcel len podotknúť toľko, že kompletne mlínsky náhon vlastne bol rekonštruovaný v roku 2011 a stal nemalé finančné prostriedky, konkrétne 70 tisíc eur. Týmto sa celá táto stavba vlastne znehodnocuje. A teraz prišlo vlastne k tomu, že je potrebné napúšťať vodu ako do valov okolo zámku, ako do rybníka. Občania ochotne, ako je ulica Potočná, si vyčistili určité stoky. My sme vyčistili a zrazu zistíme, že to, čo by malo byť ako v poriadku, je v takomto stave. Na miesta pôvodných chýbajúcich dlaždíc zamestnanci spoločnosti SMM Holíč položili nové dlažobné kocky a znovu sfunkčnili celý mlinský náhon. Bude musieť byť asi prísnejšia kontrola aj z mestskej polície. A podotýkam aj to, pokiaľ mestská polícia zistí, kde sa tieto kocky nachádzajú, či už občania alebo organizácie budú brané zodpovednosti. Nemohli by v tomto smere aj podobných iných prípadoch, či už lodejiny alebo vandalizmu pomôcť a samotné občania, nielen teraz svojou nevšimavosťou, ale naopak tým nahlasovaním na, povedzme, na mestskú políciu? Áno, je to správna pripomienka. Pokiaľ by občania zistili, že niekto obrazne tieto kocky má použité, či už v rodinných domoch alebo na chatkách, v okolí Holíča. Je to rozmer, poviem, 50 na 50, ale tá kocka nie je tradičná hrúbka. 10 cm, ale 5 cm. Takže sa veľmi dobre s nimi manipuluje. Aby do to nahlásili, či už je na správu mestského majetku alebo na mestskú políciu.